vítajte opäť na mojom kanáli. Keďže videá s akvaristickou tematikou sú na mojom kanáli veľmi obľúbené, tak som sa rozhodla, že pre vás pripravím ďalšie video s touto tematikou a konkrétne v tomto videu by som rozobrala rybičky, ktoré sú vhodné pre začiatočníkov. Takže je ich myslím, že okolo 10, ktoré som teda našla, prípadne ktoré som mala aj ja, tak poďme si teda niečo o nich povedať. Takže ako prvá rybička, ktorá je vhodná naozaj pre tých úplných začiatočníkov, je pavie očko. To je vlastne hovorový názov, originálny názov, ktorý som našla na internete, ktorý sa používa, je krabúbka dúhová. A však teda vy ju určite budete poznať pod názvom pavie očko. Je to taká najlepšia rybička pre tých, ktorí naozaj začínajú, pretože nepotrebuje žiadne špeciálne podmienky a množí sa naozaj strašne rýchlo. Prvé, čo by som vám vlastne o nej chcela povedať, je to, že je to živorodka, to znamená, že samička rodí živé mláďatka, ktoré hneď vlastne po narodení prijímajú klasickú potravu ako ostatné dospelé jedince. Keďže sú to živorodky, tak je vlastne veľmi jednoduché rozpoznať samička od samičky. Samčekovia sú nádherne sfarbení, majú krásne zadné kútvy, rôzne sfarbené a sú teda menší. Naopak samičky sú také trošičku väčšie od tých samčekov a sú také úplne obyčajné, nevýrazné, čiže také oveľa menej sfarbené teda ako tie samčekovia. Ďalej vlastne odporúča sa v akvárku ich mať v pomere vlastne jeden samček na tie samičky. Keďže sa veľmi rýchlo množia, tak vlastne ten samček by tú jednu samičku mohol vlastne až usmrtiť od toho neustáleho prenasledovania. Takže vlastne sa odporúča jeden samček na tie samičky. Optimálna teplota je od nejakých 20 stupňov do nejakých 26-25 stupňov. Najlepšie sa vlastne rozmnožujú pri teplote 25 stupňov. Akvárko by im stačilo minimálne 50 litrov, samozrejme čím väčší, tým lepšie. Samozrejme musí byť naozaj dobre zarastené, aby teda sa malinky mohli schovávať a na druhej strane potrebujú vlastne aj dosť priestoru na plávanie. Tieto rybičky môžete krmiť obyčajným vločkovým krmivom, prípadne spestriť potravou, nejakou živou potravou alebo nitienkami, prípadne nejakým mrazeným krmivom. A nezabudajte taktiež, že teda vodu treba pravidelne odkalovať, pretože sú tu živorodky, tým pádom produkujú viacej odpadných látok, tak treba vlastne aby to akvárko mali neustále čisté. Ďalšou rybičkou, ktorá je vhodná pre začiatočníkov, je búka endlerová. Hovorovo sa jej povie endlerka. Patrí medzi najmenšie živorodky, ktoré vlastne sa bežne vyskytujú v akváriách. Je to vlastne hejnovitá ryba, to znamená, že je najvhodnejšie mať od 6 a viac kusov, čiže keď ich je viac, tak je im lepšie a v podstate nie sú len schované za rastlinkami. Keďže je to naozaj maličká ryba, tak nemala by byť v akvárku s ostatnými väčšími rybami, pretože by mohla skončiť ako potrava pre tie ostatné rybičky. Ideálne vlastne akvárko je pre ňu to, kde sú napríklad len krevetky, prípadne nejaké slimáčiky alebo teda menšie rybičky. Endlerky sa dožívajú približne 2 roky, znova je tam vlastne rozdiel medzi samičkami a samčekmi. Samičky teda sú o niečo väčšie, dorastajú do 4 cm a samčekové dorastajú len do 2,5 cm. Opäť ich môžete krmiť hociakým krmivom, to znamená niťovkami, mrazenými červami, prípadne teda vločkovým krmivom. Taktiež sú to živorodky, to znamená, že rodia hneď živé mláďatá. Vlastne pre svoj ideálny pobyt potrebujú tiež veľa rastlín a zároveň teda aj veľa priestoru na plávanie. Týmto endlerkám stačí kľudne aj 20-litrové akvárko, teda pokiaľ tam máte naozaj len tie krevetky, prípadne nejakých slimáčikov, takže aj v tom 20-litrovom akvárku mám naozaj dosť priestoru na to, aby tam mohli v pohode žiť. Samozrejme, ak máte väčšie akvárko a máte tam len menšie rybičky, kľudne tam vlastne môžete vidieť aj tieto endlerky. Táto rybička je vlastne znášanlivá voči svojim druhom, aj voči iným druhom, taktiež vlastne ako pavie očko. Ďalšia rybka, ktorá je vhodná pre začiatočníkov, je mečúň. Je to vlastne taktiež živorodka, to znamená, že opäť rodia živé mláďatá. Táto rybka je naozaj zvláštna, pretože je naozaj veľký rozdiel medzi samičkou a samčekom. Samček vlastne má na spodnej časti pútvy taký dlhý akýby lúč a on to pôsobí ako meč, od toho vlastne dostal ten názov aj mečúň. Samička je vlastne klasická, obyčajná, ten meč tam nemá. Najčastejšie sa vyskytuje v červenej farbe.
Tieto rybičky potrebujú trošku väčšie akvárium, pretože treba počítať s tým, že vyrastajú do dĺžky 8 až 10 cm, to znamená, že naozaj budú také trošičku väčšie dospelosti a teda potrebujú akvárko najlepšie od 100 litrov. Samozrejme taktiež potrebujú aj veľmi zarastenú nádrž, to znamená veľa živých rastlín a taktiež aj dosť priestor na plávanie. Potrava je opäť rozmanitá, buď vločkové, krmivo, sušené alebo teda tie mrazené, mrazné červy, prípadne nejaké teda niteľky. Ideálna teplota pre mečún je 21 až 28 stupňov a taktiež treba počítať s tým, že vodu v akvárku treba pravidelne odkalovať, aby teda mali tú vodu čistú. Ďalšou vodnou rybičkou je plata, je to v podstate taká menšia verzia mečúňa, akurát teda, že tieto platy nemajú ten spodný lúč. Dožíva sa v priemere 3 až 5 rokov, je teda oveľa menšia ako mečúň, to znamená, že jej stačí aj menšie akvárko. Sú to henovité ryby, to znamená, že odporúča sa chovať ich teda vo väčšom množstve, minimálne teda tých 5-6 kusov. Taktiež je vlastne ideálne mať jedného samčeka na minimálne 3 samičky, keďže teda tiež sú to živorodky, rodia živé mláďata a teda často sa pária. Krmenie taktiež, vločkové krmivo, niteľky a teda rôzne mrazné červy. Taktiež potrebujú mať zarastenú nádrž, živiny, kvetmi a tiež priestor na plávanie. Ďalšia vodná rybička je guráva modrá alebo zlatá. Je to rybička zvláštna tým, že je to labirintka, to znamená, že dokáže dýchať kyslík vo vode, ale zároveň dokáže dýchať aj atmosférický kyslík. Pokiaľ by nemali prístup na vodnú hladinu, na tú vodnú hladinu, tak by sa teda utopili. Je to ikernatá ryba, to znamená, že už nerodí živé mláďatá, ale teda robí si penové hniezda a do nich vkladá ikry, z ktorých teda sa rodia nakoniec mláďatá. Pri týchto rybičkách je potrebné mať rôzne plávajúce rastliny, pretože práve na týchto plávajúcich rastlinách rybičky vlastne vykonávajú alebo teda vytvárajú tieto hniezda. Dočítala som sa, že teda gurami sa dožívajú až 10 rokov, čo je naozaj teda dosť. Potrebujú väčšie akvárko, čiže na 100 litrov, aby teda mohli dosť plávať, pretože budú aj také trošičku väčšie. A takisto sa odporúča chovať ich v pároch, čiže jeden samček a jedna samička. Ideálna teplota pre tieto rybičky je 26 stupňov. Nevhodnou potravou sú niteľky, inak teda tieto rybičky môžete klasicky krmiť napríklad rôznou vločkovou, sušenou potravou, prípadne nejakou teda živou potravou. Ďalšími vhodnými rybičkami sú napríklad dáni obruhované. Sú to menšie rybky, ktoré sú veľmi aktívne a veľmi rýchle. Nepotrebujú až tak veľké akvárko, minimálne vlastne potrebujú 40 litrov. Táto rybička znáša ikry, avšak rodičia tieto ikry často požírajú. Dožívajú sa 2 až 4 roky a sú to hlinovité rybičky, to znamená, že je treba mať minimálne 6 kusov a viac. Táto rybička je všežravec, to znamená, môžete ho krmiť naozaj čímkoľvek, čiže vločkovým krmivom, niteľkami, mrazenými červami. Je to veľmi mieromilovná a spoločenská ryba a dorastá do dĺžky 4 až 5 cm a ideálna teplota je od nejakých 21 do 26 stupňov Celzia. Ďalšou veľmi peknou rybičkou je tetran neonová. Hovorovo sa je povie neonka, je to vlastne malinká rybička, väčšinou červeno-modrej farby. Sú to vlastne hejnovité rybky, to znamená minimálne treba mať 6 kusov, ale to je naozaj malý počet. Treba mať fakt viac kusov. Potrebujú obrovskú nádrž, pretože teda bude ich viacej a milujú plávanie. Neonky dorastajú maximálne do dĺžky 3 cm. Ideálna teplota je okolo 20 až 22 stupňov. Pokiaľ máte dlhšie väčšiu teplotu, tak to im dlhodobo prekáža a môžu teda vzniknúť z toho nejaké choroby. Dočítala som sa, že neonky sú najpredávanejšími rybkami planéty, takže taká malá informácia. Ďalšou vodnou rybičkou je živorodka ostroústa. Keď mám povedať pravdu, ja som tento názov ešte nepočula, ale teda väčšinou sa jej hovorí black molly, alebo teda molinézie. Väčšinou sa teda vyskytujú v čiernej farbe, od toho je aj ten názov black molly. Dožívajú sa približne 2-3 roky, sú to veľmi mieromilovné rybičky, sú taktiež živorodky, to znamená, že pekne rozoznáte samčeka od samičky a teda rodia živé mláďatá. Krmiť ich môžete tiež vločkovým krmivom, niteľkami, mrazenými červami.
nami. Ideálna teplota je od tých 20 stupňov do 26-27 stupňov. Potrebujú tiež akvárko minimálne 50 litrov, taktiež musí byť dobre zarastené a taktiež potrebujú veľa miesta na plávanie. Odporúča sa na jedného samčika mať minimálne 3 samičky. Je veľmi ľahká na chov a taktiež sa vlastne veľmi rýchlo rozmnožuje a dožívajú sa 2 až 3 roky. Ďalšou vhodnou rybičkou je bojovnica pestra, alebo teda betá bojovnica. Je to asi najobľúbenejšia rybička u akvaristov, hlavne teda u tých, ktorí ešte len začínajú. O tejto rybičke však kolujú veľmi nepravdivé informácie, a to tie, že jej stačí malinký akvárko, že nepotrebuje filter, že jej stačia umelé rastlinky, čo je úplná blbosť, pretože rybička pri týchto podmienkach naozaj neskutočne trpí. A je to až také trošičku divné, by som povedala, že predávajú akvária, ktoré majú liter a tie si ľudia kupujú, pritom je to úplne logické, teda, že rybička v litrovom akvárku nemôže normálne žiť. Čo sa týka informácií o tejto rybičke, je to labirintka, to znamená opäť ako gurama, dýcha kyslík aj vo vode a zároveň dýcha aj atmosférický kyslík. Pokiaľ by nemala prístup k hladine, v prípade tá hladina by bola naozaj vysoko, tak teda rybička by sa mohla unaviť z neustáleho plávania a nadýchovania sa a mohla by sa utopiť. Taktiež ako gurama je to vlastne ikernatá ryba, to znamená, že stavia penové hniezda na hladine, do nich potom vkladá ikry. Najväčšia strana na tom je to, že všetko toto robí samček, to znamená samček aj to hniezdo stavia, samček sa vlastne stará o to mláďatka, samička mu príde, vypustí z nej samček vajíčka a teda samček si ich uloží. Rozdiel medzi samčekom a samičkom je naozaj obrovský. Samčekovia sú vlastne tí, ktorých často vidíte v akváriách s tými krásnymi pútvami a samičky sú naopak úplne malinké, obyčajné, nevýrazné. Dorastajú do dĺžky 6 až 8 cm a dožívajú sa približne 3 až 4 roky. Je to veľmi agresívna ryba, čo sa týka celkovo aj znášanlivosťou, ale teda hlavne aj voči svojmu druhu. To znamená, v akvárku musíte mať iba jedného samčeka, alebo jednu samičku, ale teda odporúča sa mať viacej samičiek. Vhodná teplota pre túto rybičku je okolo 25 stupňov, potrebuje naozaj veľmi zarastené akvárko a veľa priestorov na plávanie. Potrebuje hlavne plávajúce rastliny, keďže sa vlastne okolo nich obšmieta a takisto na nich aj oddychuje a stavia aj tie penové hniezda. Ideálna vhodnosť akvárka je okolo tých 50 litrov. Ďalšou veľmi vhodnou rybičkou sú prísavníci. Sú to veľmi milé a miermilovné stvorenia, ktoré sa združujú hlavne na dne akvária, čiže na dne nádrže. Tam sa vlastne hrajú, tam sa krmia, množia sa a vlastne trávia tam väčšinu svojho času. Často ich môžete nájsť aj na sklách nádrží, keďže tam oddychujú, prípadne sa krmia. Treba si dávať pozor, pretože dorastajú do veľkých veľkostí, to znamená, potrebujú mať veľké nádrže. Zaujímavosťou pri týchto prísavníkoch je tiež, dýchajú kyslík z vody, ale taktiež aj atmosférický kyslík, to znamená, potrebujú mať prístup na hladinu. No a poslednou rybičkou, alebo teda respektíve skôr zvieratkom, ktoré je vhodné pre začiatočníkov do akvária, je slimáčik a konkrétne ampulária hnedá. Nebojte sa, není to druh slimáka, ktorého vložíte do akvárka a o 3 dní ich tam máte 300. Je to slimáčik, ktorý potrebuje mať aj samičku, aj samčeka, to znamená, pokiaľ si kúpite iba jeden kus, tak určite nebudete mať do rana milión slimáčikov. A mať slimáčika v akvárku je veľmi pekná záležitosť. Oni majú taký svoj vlastný svet, vlastný život. Zakúpila som prísavníkov, ale taktiež aj týchto slimáčikov krmíte špeciálnym krmivom, ktoré sú určené buď pre prísavníkov alebo teda pre slimáčikov. Dožíva sa v priemere 5 rokov. Ideálna teplota je vlastne od 20 do 27 stupňov. Pri teplote nižšej ako 18 stupňov je neaktívny, to znamená vôbec sa nehýbe, vôbec nežrie, vôbec sa nepohybuje. Dorastá do veľkosti 5 až 7 cm a potrebuje akvárko o 20 litrov vyššie. Tak to je všetko. Dúfam, že som vám trošku pomohla pri výbere nejaké rybičky do vášho akvárka. Samozrejme musíte si uvedomiť, že musíte si vybrať určitý druh, ktorému sa chcete venovať. Nemôžete mať v akvárku strašne veľa druhov, maximálne tak 2-3, vtedy vlastne rybičkám dobre, majú svoj priestor, svoje teritorium a naozaj sú potom šťastné. Takže ja vám držím palce, aby vám rybičky čo najdlhšie vydržali a vás, aby vás to dlho bavilo. Ahojte!